Volám sa Maroš Balok, som človek, som Slovák, som Róm. Zámerne som použil túto postupnosť, lebo som aktívny od svojich 19 rokov v riešení tzv. Rómskej problematiky. Pôvodom som teda východňar, pochádzam z metropóly východného Slovenska z Košíc. Narodil som sa v známej rómskej osade Veľká Ida. A pred 13 rokmi som sa teda presťahoval do Banskej Bystrice, kde žijem a pôsobím. Som zamestnancom úradu spomocnenca vlády pre rómske komunity. Predtým som mal tú česť a pôsobil som aj v divadle Roma tam 4 roky, takže som, ako sa povie, umelecky šmrknutý. Ale zistil som teda, že je krásne vedieť tancovať, spievať, robiť divadlo, ale na tej druhej strane, tam čo neznamenajú doský svet, ale realitu, sú veci trošku ináč položené, preto som sa teda rozhodol už na vysokej škole, aby som začal študovať sociálnu prácu. Mojím mentorom a ten, kto mi otváral dvere do tejto branži, bola pani Koptová, bývalá poslankyňa Národnej rady. A ľudia, s ktorými som sa začal stretávať, ma obohacovali o neskutočný rozmer. Ako som povedal, pochádzam z viacčlennej rómskej rodiny. Mal som tu to šťastie, možno aj trošku smolu, že celá tá integračná politika ešte z čias komunizmu bola o tom, že sme vyrastali, teda žili na sídlisku Luník 8, trošku blízko pri tom slávnom Luník 9. A teda od škôlky až po vysokú školu som mal stále spolužiakov nerómov. A niekedy teda mám pocit, že to bolo fajn, lebo ja sám o sebe mám pocit a teda chcel by som, a k tomu aj vediem možno všetky svoje pracovné veci, aj tú filozofiu životnú, že byť Rómom, fajn, ale mať nejaké to gadžovské zmýšľanie, lebo to je nejaká cesta robiť nejakú integračnú politiku. Som tu od Banskej Bystrici, ako som povedal, pracujem na úrade spomocnenca vlády. Mojou úlohou je nejakým spôsobom komunikovať so samosprávami, s rómskymi MVOčkami a s každým, kto chce priložiť ruku k dielu a riešiť oblasti od bývania cez zamestnanie, prierezové veci, vzdelávanie. Táto práca je veľmi náročná kvôli tomuto, lebo na jednej strane musíte nájsť tú cestu k samotným Rómom. Vakerau Romanes, plynulne rozprávam rómsky, takže je to veľmi pre mňa veľká pomoc pri tejto práci, kedy sa v osade alebo teda v komunite, v gete, keď tam prídete, ozvete k tým ľuďom rómsky, tak sa prelomia tie ľady a trošku viac informácií môžete dostať. Na druhej strane tá komunikácia so samosprávou, či už s primátormi, so starostami je o niečom inom. Stojí vás dosť veľa námahy začať hneď v úvode rozprávať o tom, že teda Rómovia už nie sú tam, kde boli a nie sú asociáli, ale snažia sa teda integrovať, ale bez práce to nejde a majú problém s bývaním, o čom oni veľmi dobre vedia samozrejme, ale tiež to nemajú ľahké, to chcem tým povedať. Tam musí do toho vstupovať štát, nie iba nejakými stratégiami a koncepčnými vecami, ale samozrejme financiami. Je to obdobie štrukturálnych fondov. Pôsobil som asi 2 roky na tomto odbore, takže aj do toho sa trošku vyznám. A aj tu v Banskom Bystrickom kraji, kde pôsobím, sa realizuje viacero projektov, kde chodím na výberové konania ako terénna sociálna práca, komunitné centrá, v oblasti vzdelania národné projekty, čo sa týka materských škôl základných. Všade sa snažím zainteresovať priamo do riešenia samotných Rómov. Sú aj vysokoškolskí vzdelaní, aj stredné školstvo teda ako je tu zastúpené, takže v tom vidím zmysel, aby samotní Rómovia participovali na tom, aby sa ten riešenie tej rómskej problematiky dostal niekde, ako zaznamenal nejaký progres. Čo sa týka môjho osobného života, mám 2 zlaté deti a chlapec je už šiesták, dievčatko ešte chodí do škôlky a tiež sa im snažím od malička teda vštepovať to, že keď sme Rómovia, neznamená, že sme zlí, ale že sme iní. A oni samotní vyrastajú vlastne v tomto celom prostredí a snažím sa do projektov, aj ktoré robíme mimo teda práce, či už rómskych spisovateľov, alebo divadlo so seniormi, alebo letné tábory, všetky tie aktivity, aby deti moje priamo boli tiež účastné, aby videli, že to nie je len o Rómoch a pre Rómov, ale sú tam samotní aj nerómovia. A keď hovorím o tých projektoch, tak pre mňa je to taká supervízia, alebo možno také, ako som už povedal, tá práca nie je
ľahká. Každý deň vidíte ten marazmus, to utropenie tých Rómov, ktorí nemajú prácu, žijú v nedôstojných podmienkách a celé sa tomu vás musí nejakým spôsobom dotýkať aj ľudský, tak potrebujete potom niekde ako keby nazbierať energiu, vyventilovať a to je ten priestor, kedy robím projekty, ktoré na chvíľočku aspoň zabudnem na to, že obec XY má 200 ľudí a z toho len 2 sú na osobitom príjemci a exekúcie a úžarníci, takže tamto je niekde potom ten môj iný svet. Asi tak. Nepatrím medzi tých skôr narodený, ale veľmi dobre si pamätám čas života, ktorý som prežil ešte v totalitnom režime. Myslím, ak sa správne pamätám, tak v 89. som akurát maturoval. A od škôlky, ako som spomínal, až po vysokú školu som naozaj mal vždy pri sebe veľa priateľov z radu nerómskych, teda majoritnej spoločnosti. A tie ich prvé reakcie od malička, kedy sme hrávali vonku futbal a šalili sa na prelieskách, boli o tom, že a ty si iný, ty si náš. Nerozumel som tomu všetkému úplne jasne, lebo na jednej strane ma to tešilo, že ma nejak nekritizujú, ale ako som išiel do puberty, tak vnímal som aj hudbu, aj veci okolo seba trošku ináč, myslím tú rómskú hudbu, tak to bol presný príklad, kedy som sa cítil tak trošku násilne vo vnútri asimilovaný, keď chalani v tom čase išla Metallica, bola úplne in a chcel som byť aj ja možno metalista, čo bolo úplne mimo mňa, lebo vo všeobecnosti Rómovia inklinujú trošku k inej hudbe, nehovorím, že aj rock, samozrejme, ale už vtedy som cítil veci, že asi nie je niečo v poriadku, že niečo mám v hlave inakšie a v srdci, ale mal som to šťastie, že naozaj moji priatelia, tak ako ma kreovala, do istého času vás nejakým spôsobom riadi rodina, potom ostanete sám v tom puberte a od toho záleží strašne veľa, do akej spoločnosti sa dostanete priateľov. Keďže to boli skoro všetci chalani, ktorí boli vysokoškoláci, tak to vidím ako pozitívne, lebo som chcel byť taký ako oni a nikto ma nemusel prehovárať k tomu, aby som získal vzdelanie. Ale postupom času práve v tejto robote, o ktorej som rozprával, zistujem, že naozaj nie je jednoduchou vecou narodiť sa na Slovensku Rómom. Poznáte XY Rómov, ktorí sú 1000-násobne lepší ľudsky, myslím, ako Rómovia, ktorých poznáte, ale presne tým chcem povedať, že to nie je o etnicite. To je proste o tom ľudskom. Ak sa robil prieskum už dávno na Slovensku, že koho by ste chceli mať za suseda, tak v tom dotazníku boli možnosti ako homosexuála, viackrát trestaného teda recidivistu alebo Rómov. Z 95% tam bol homosexuál a všetko iné, len nie Róm. To tiež svedčí o tom, o čom Slovensko je nastavené. Takže keď sa pýtate na mňa, že či ja som mal nejaký problém s tým, alebo teda ako ma vnímali ma tak, ako som sa správal. A to je veľmi dôležité na pochopenie to aj v tej riešení toho rómskeho problému, že vy môžete investovať čas, energiu, financie, príklad do nejakej rómskej osady, ale to je tak komplexný problém, že potrebujete riešiť naozaj veci od A až po Z, aby až potom s nimi začať robiť aj nejakú osvetovú prácu. Že prečo sa na vás tí gádžovia pozerajú takto? No preto, lebo máte bordel okolo seba. No pretože deti nechodia do školy, no pretože pijete a neviem čo všetko možné. A o tomto sa s nimi dá rozprávať až vtedy, keď majú existenčné veci. A možno k čomu som dospel, nemám ešte ani 50, len 40, je fakt, že treba zainvestovať ten fokus fokusovať tie financie, aj tú aktivitu, aj tie práce na jedno, a to je zamestnanie. Ak za totalizmu fungovalo to, že každý Róm či nie Róm musel pracovať a boli na to vytvorené samozrejme podmienky, tak to ste nevedeli až tak tú nenávisť alebo tie predsudky. Takže moja skúsenosť je tá, že ak je človek vzdelaný, ak má prácu, ak má dobré susedské vzťahy, tak ho ľudia nevnímajú, pretože je Róm. To som tým chcel povedať. Ale to, že už vy dávate signál a púšťate si aj ja v obývačke rómskú hudbu aj v aute, susedia s tým nemajú žiaden problém. A to sa snažím povedať tým, že to nás čaká možno ďalšie roky, nastavíte politiky aj ľudí tak, aby vnímali Róma ako človeka, čo strašne veľa robia médiá. To by sme mohli tiež rozprávať asi ďalších 24 hodín o tom, že aj ten obyčajný Slovák, nie Róm, ktorý príde domov, či po nočnej, alebo teda bol v práci, ťažká manuálna robota, zapne si telku, dá si pivo a zrazu, čo vidíš v správach, a cigáni majú takéto dávky. A cigáni urobili to.
No proste chápem jeho zmyšľaniu, že ja sa trápim, zarobím 450 eur a niekto tu má 3000 eur len preto, že má 12 detí, aj keď vieme, že to nie je pravda, že je to skreslená tá informácia. Ale ináč by to bolo, keby pustili nejaký pekný záznam o nejakej rodine a teraz zase nemám na mysli nejaké tancovanie. Ako to je taký folklór, aj také už zaužívané, že čo rovná sa gitara a tanec, hudba. Nie je to pravda. Bohužiaľ, ešte ani raz som nevidel v médiách, aby bol nejaký dokument dokrutka o tom, že napadol ma teraz pán doktor Cibula, ktorý je nebohý. Bol to významný chirurg, lekár, ktorý ako jediný dostal v meste Bern, kde žil vo Švajčiarsku, ocenenie iba on a pán Einstein. Takže to sú už naozaj veci, ktoré by mohli pohnúť trošku Slovákmi, ale nevedia o tom. Nemajú kde zistiť tieto informácie. Takže skôr mi chýba v rámci tých médií naozaj ukazovať nielen tých muzikantov a významných naozaj kapelníkov, čo je pravda a fakt, ja to nepopieram, ale máme tu aj iných ľudí. A dávať väčší priestor Rómom, ktorí dennodenne sa snažia vo svojej práci riešiť tieto veci. Ako sú nejaké národnostné vysielania, trošku ten formát, ale do hlavného vysielania sa tieto veci určite nedostávajú. Na margo tej integrácie a možno tej obavy toho, že na úkor toho by tá asimilácia priniesla zo sebou aj nejakú stratu tých rómskych vecí, myslím ako ich históriu alebo nejaké stratu rómskeho jazyka, hudbu alebo všetkých tých prvkov, ktoré sú vlastne stelesnením toho, že sme druhou národnostnou menšinou v tejto krajine. Je to otázka na mieste, ale ja sa možno tiež tak nahlas opýtam, že v rámci celosvetovej nejakej tej globalizácie alebo integračných snách Európskej únie sú rovnaké obavy, ako každý ten členský štát sa bojí o tú autonómiu a preto hovorí, že naša ústava nie je podriadená teda ústave Európskej únie a sú nejaké zákony, ktoré majú platiť. Preto používam tento príklad, lebo to je presne o tom istom. Ak je vyspelá civilizácia v spoločnostnom štáte, nemá problém spájať veci, ale dáva pozor a akcent na to, aby to nebolo na úkor straty niečoho. Že tým, že Slovensko išlo do Európskej únie, tak neprestalo vyrábať brinzu. A to sa isté týka Rómov. Čím viacej vzdelaných Rómov je, čím viacej vedia o svojej histórii, tým je menšie to nebezpečenstvo, aby sa v tej integračnej snahe udialo to, že sa asimilujeme, ale prestaneme vedieť, poznať to naše rómstvo. Nemôže sa to stať, a to z viacerých dôvodov. Poprvé, v 71. sa uznieslo teda na medzinárodnom že stretnutí v Londýne sa povedalo, že teda Rómovia sa budú nazývať Rómami, že máme svoj rómsky jazyk a máme aj hymnu. Ako tak roky uplynuli, tak práve sme už mali vzdelaných ľudí, spomínal som aj pána Cibulu, ale ďalších ľudí, ktorí zabezpečili na Slovensku to, že sme boli uznané ako národnostná menšina. Čo sa týka jazyku, v roku 2009 dokonca už sme postúpili od kodifikácie až k štandardizácii rómskeho jazyka, čo je ďalší jasný prvok toho, že aj keby došlo k integrácii Rómov v tom dobrom zmysle slova, že by sa tieto veci nemohli stratiť, o čom svedčí to, že máme divadlo Romatán, on by mal niesť a nesie nejak tú loď. Je tu 6 stredných škôl, 8-ročného gymnázia typu napríklad v Kremnici, ktoré majú teda vo výučbe rómsko-anglický jazyk. A ďalšie ešte veci by som mohol pomenovať, ktoré určite sú tými medzníkmi, ktoré nespôsobia to, aby sa Rómovia stratili v tej integračnej politike. Ale poviem ešte jednu možno pre mňa osobne nejakú ako dôležitú vec. Ak by integrácia Rómov do majoritnej spoločnosti mala zobrať niečo málo z toho rómstva, tak by som bol s všetkými 10 za to. Lebo kvalita toho človeka, respektíve jeho žitia v tejto spoločnosti sa asi nemá staviať na etnicite, ale na vzťahoch susedských, na tom, aby sa deti nebali hrať vonku, lebo počujú Kotleba, už sa všetci boja a utekajú. Takže ja by som bol za to, aby sa, ak niečo chcete získať, ako keby som chcel povedať fyzicky, musíte aj niečo asi strátiť. Len musíme dávať pozor, do akej miery, do akej kvality, ako to môže byť nebezpečné a otočiť sa to v nasledujúcich rokoch práve proti nám. Takže neviem, či som úplne jasne ozrejmil
ten môj pohľad na to, ale inakšie asi to najlepšie metaforicky vysnie to, čo chcem povedať. My všetci vieme, že tradičné rómske jedlo sú gója. Ale dneska, keby som tu dneska zavolal 4 mladých Rómov a opýtal som sa ich, dám im 5 eur do ruky a poviem, ideme sa nájsť, ideme kúpiť suroviny na gója alebo ideme na McDonald. No každý by mi povedal, že chce ísť na McDonald. Takže áno, uchovávajme svoje tradície, hodnoty pre ďalšie generácie, to, aby Rómovia vedeli, že sú iní, ale nie sú zlí. Ale začal som moje rozprávanie tým, že som človek, som Slovák a som Róm. A toto potrebujeme nejakým spôsobom ukazovať nielen samotným Rómom, ale aj nerómom, kvôli tomu naozaj integračnému procesu lepšieho spolunažívania. Ja budem hovoriť o dôležitosti vzdelávania na svojom príklade. Bol som na prvom stupni taký priemerný žiačik, ako vôbec som sa nejako neučil úplne, že na čisté jednotky, tak som dostal 3 aj 4. U mňa osobne, kde nastal taký prelom životný, je to, keď som na matematike sme mali suplujúcu teda pani učiteľku a teda bola to konkrétne pani riaditeľka a prvýkrát v živote mi dala za vypočítaný príklad 2. Tento moment, a to som bol teda na prvom stupni, vo mne zanechalo niečo, kedy najvyšší človek na škole mi dal veľmi dobrú známku. A to bola pre mňa taká motivácia. A to vzdelávanie je veľmi dôležité, lebo čím som išiel na strednú školu, išiel som na vysokú školu, tak som sa stretával s veľa profesormi, dodnes nezabudnem na svojho profesora zo strednej školy, ktorý nás učil dejepis. Dejepis je pre niekoho nudný a strašne veľa sa chce učiť, ale ten učiteľ nám dokázal o Márii Terézii rozprávať toľko ďalších vecí, že vám naozaj ostali tie termíny, tie roky dôležité, len preto, lebo to dokázal vysvetliť inakšie. A vzdelávanie mi pomohlo teda dostať sa aj k tomu, čo riešim. Ak by som nebol vzdelaný, nedokážem si naštudovať prijaté VZN-ko tej ktorej obce, alebo strategický materiál, koncepcia stratégie 2020 na plánované obdobie riešenia rómskej problematiky, ak nie som vzdelaný. Ak nedokážem trošku aj anglicky nejak rozprávať, tak môžem byť nie až tak veľmi prospešný a platný pre tú lokálnu politiku, použijem, zmeny života Rómov. Len vzdelaný človek môže byť partnerom pre toho druhého, aby sa k niečomu dopracovali. Použijem aj to, že moji rodičia majú dokončené iba stredoškolské vzdelanie, teda učňovské. Nikde neplatí teda ten pomer, že vysoká škola rovná sa patentán rozum. Sedliacky rozum koľkokrát aj v dnešnej dobe dokážu robiť väčší progres, viacej rozumu sa dostáva do veci ako to, čo dostanete zo síla a z diplomu. Takže chcem ti povedať, že vzdelanie je veľmi dôležité, ale musí byť v prepojení zase samotného nejakého uvažovania racionálneho. Čím viacej ľudí stretávate, ktorí vás obohacujú, či už z tej oblasti vzdelávania, ale aj kultúrno-spoločenského života, sú pre vás nejakým motivujúcim prvkom, aby ste sa ďalej vzdelávali. Takže vzdelávanie určite prvé a veľmi potrebné, ale trošku som nahnevaný, v priebehu tých rokov nahnevaný. Každý hovorí o potrebe vzdelávania. To je fakt. Ale reálne si to premietnite na takú rómskú osadu. To dieťa nemá tie podmienky na to, aby prišlo domov a začalo písať svoju domácu úlohu. Sú síce komunitné centrá, ale komunitné centrá nemôžu suplovať proste systém vzdelávania na Slovensku, čo sa týka škôl. Takže k čomu sa vraciame? To dieťa najprv potrebuje mať zabezpečené existenčné podmienky, bývanie, hrať sa prirodzene, nemať problém, že sa jej rozpadávajú tomu dieťaťu topánky a je hladné hlavne. Takže áno, vzdelávanie určite dávam na piedestál, ale nie iba samo o sebe. Lebo urobíte školenie pre 30 žien o sexuálnej ochrane, ale príde domov a budem teraz surový, hodí sa na ňu plnonapitý druh a má ďalšie 8 dieťa. Takže zbytočne ste ju školili. Rómsky jazyk ovládam už len preto, lebo je mojím materinským jazykom. Rodičia s nami rozprávali od malička rómsky, aj širšia rodina, či svadba, pohreb a všetky tieto spoločenské akcie, bežná komunikácia. Ale keďže pochádzam z osady z rómskej, kde sa samozrejme rozprávalo rómsky, tak bola to aj maďarská obec. A rodičia, ako náhle nechceli, aby sme im rozumeli ako deti, tak sa rozprávali maďarsky. Prečo o tom hovorím? Lebo presne čo sa stalo dneska, v posledných rokoch, ak rodičia
nemali potrebu, alebo príklad nechceli, aby im rozumeli deti, tak rozprávali rómsky. Dávam tú paralelu preto, lebo tá staršia generácia ešte rozpráva rómsky, ale tá mladšia už nie. Nemali kde sa učiť ten rómsky jazyk. Ja rómsky jazyk používam vo svojej práci, keď som so samotnými Rómami. Aj sa mu venujem, čo sa týka odbornosti, založil som ten rómsky literárny klub, kde teda prekladám a tlmočím do rómskeho jazyka. Patrím medzi asi cez 30 Rómov na Slovensku, ktorí majú štátnicu zo súkromnej školy, teda na Karlovej univerzite, ktorých profesori vlastne na tej škole pôsobia. Idú za nami ďalší, ktorí chcú si urobiť štátnice rómskeho jazyka, čo je veľmi dobrý impuls k tomu, aby čím viacej pedagógov a učiteľov na školách učilo vlastne rómsky jazyk. Možnosti na Slovensku sú veľmi chabé, lebo jediná univerzita, kde sa vyučoval niekedy rómsky jazyk, bola v Nitre, už tohto času sa nedá učiť. Ja dúfam, že sa to vráti. Čo je pre mňa veľmi sympatické, pýtate sa ma ako Róma, či používa rómsky jazyk, áno, ale stretávam sa pomerne často s nerómami, so študentami, ktorí sa učia rómsky jazyk. A preto o tom hovorím, lebo ako už bolo povedané, keď sa stratí jazyk, dovtedy existuje ten národ. Ja pevne verím teda, že na Slovensku je niečo cez 360 000 Rómov, cca 500 000, dajme tomu, a z 80% jazyk žije. Sú lokality, poväčšine v južnej časti, kedy ten jazyk naozaj už ako keby upadal do zabudnutia, ale to máte svoje príčiny. Poprvé, niektorá tá rómska rodina mala pocit, že keď nebudem rozprávať rómsky, ale vizuálne vyzerám ako Róm, oni si to nejak tak spracovali, že to bude mať ľahšie to dieťa moje. Že bude lepšie rozprávať slovensky a tým nebude mať problém v škole. Aj to berem. Pravdou je však to, že ten rómsky jazyk v sebe nesie viacero momentov. Predvčerom bola konferencia práve k tomuto, kedy tomu dieťaťu pomáha, je takým mostíkom k tomu, aby pochopil tú látku v slovenskom jazyku. Záleží od zručnosti toho pedagóga, ako vie pracovať s týmto jazykom, keď má nejaké materiály, knižky, aby pochopil, že to dieťa na tej základnej škole nie je hlúpučké, nevie, koľko je, teda nevie slovensky odpovedať na 2 + 2, ale keď sa ho pýta, keď si je duj, tak povie štart. To znamená, rozumovo si dokáže hneď vypracovať tú úlohu, aj to zadanie a je bezchybné. Takže ten rómsky jazyk je špecifický, aj na Slovensku, má viacero dialektov. To znamená, keď my, dneska sme v Bystrici, prejdem s vami do susednej obci, do Hrochote a tam už vidíte, že trošku ináč sa rozprávajú tí Rómovia. Samozrejme, ten jazyk na seba naberá prvky zo slovenského jazyka a keďže aj slovenčina má viacero dialektov ako východňarčina, na Orave sa ináč rozpráva, tak všade zaznamenávate aj iné slovíčko. Čo je však pravdou, nie je problém na Slovensku, aby sa Rómovia dorozumeli. Či už na konferenciách, či iba bežnej komunikácii, keď zastavíte autom v hociktorej osade, zase z 80% vám budú bez problémov rozumieť a čo je dôležitejšie, začne iná komunikácia v tej rómčine ako v slovenčine. Pripravujú sa rôzne nejaké nástroje k tomu, aby ten jazyk naozaj sa dostával ešte viacej do povedomia. To, čo som už povedal, bol štandardizovaný aj kodifikovaný v roku 2008, tak to bol veľmi veľký medzník v histórii Rómov na Slovensku. Nie každý si ho uvedomuje, ale ja dúfam, že o pár rokov a ďalšie generácie pochopia to, čo sa snažili teda tá generácia pred nimi, kvôli čomu bolo veľmi podstatné, aby sa ten jazyk dostal tam, kde má. Takže a bude aj súčasťou samozrejme histórie, dejepisu, učebných osnov a pripravujú sa naozaj veci na to, aby ten jazyk sa nestratil a bol veľmi nápomocný. A ukončím to teda asi tým, čo som povedal. Ten jazyk je fajn pre našu komunitu, ale keď sa po ňom ohýňajú už aj nerómovia, tak je to najideálnejšie, čo môže byť. Romipen rovná sa Manushiben. Pre mňa to je rómstvo rovná sa človečenstvo. A to, že cítim srdcom inakšie tú hudbu rómsku, a to, že pri tancovaní vidíte toho Róma tancovať inakšie ako toho neróma, to je asi to rómstvo. To, keď zoberiete do ruky goja, naše typické rómske jedlo, tak to má inú chuť na jazyku, ako naozaj, keď máte nejaké iné jedlo. Vždy sa rozpráva o nejakých špecifickom nejakom pohľade nazeranie na Rómov ako národ a aj to Romipen,
Ja si prajem to, aby sme sa dostali do štádia, keď ma napadne teraz japonské jedlo, sushi. Aby si niekto išiel na Slovensku do nejakej rómskej reštaurácie a proste dal si tegoja. Ale neriešil to, že či to varili Rómovia, ale to, že je to chutné jedlo, že mi to chutí. Preto používam túto gastronómiu, lebo to romipen pre mňa je to, čo žijem. To, keď sa ráno zobudím, to, že moje dieťa odnesiem do škôlky, to, že ju pochváli učiteľka a to romipen je, keď ukazujeme, že sme sa narodili ako Rómovia v tejto krajine, ale sme dobrými priateľmi, dobrými susedmi a keď príde nejaký moment, chvíľa, možnosť, kde sa prezentujete to ako aj Róm, tak je to proste len pekné. Použijem pána Cibulu, ktorý bol majstrom sveta v kulturistike. To je pre mňa romipen, že sa píše o ňom ako o Rómovi, ktorý urobil veľmi dobré meno Slovensku. A XY ďalších ľudí. Takže pre mňa romipen som ja. Narodil som sa tak, a aj zomriem ako Róm. Takže romipen je všetko, čo so mnou súvisí 24 hodín denne. Ale nie je to na úkor toho, že som človek. Sú prípady ľudí, Rómov, ktorí sa strašne bijú do hrude a búchajú po stole a my sme tu cigáni a nás diskriminujú. Toto nie je romipen. Toto pre mňa nie je romipen. Romipen je vtedy, keď nerómske dieťa prečíta literatúru v rómskom jazyku, toto je pre mňa romipen. Lebo to, že to prečíta aj rómske dieťa, to musí byť samozrejmosť. Ak to bere niekto za niečo, wow, že je to krásne, no pre mňa to nie je krásne. Keď je prirodzené pre Slovákov, že v folklórnom kroji zatancuje dvojkročko krásne dievčatko s chlapčekom, čo je krásne, všetci zatlieskame, tak tá istá úmera by mala platiť na Rómov. Ak je v tom rómskom kroji, prezentuje svoju kultúru. Ale ako náhle zhodí zo seba dole ten kroj, to mladé dievčatko a ten chlapček nemá problém zatancovať a zarepovať. A o tom toto hovorím. Aby nás to rómstvo nezviazovalo doslova do písmena. A hlavne nie Rómov, aby nezviazovalo.